lete. Ja práve idem do Damak Hills. Idem tam na finálny pohovor. Som sa pohrať do kamery. Takže idem tam na finálny pohovor skrz tú moju prácu, ktorú chcem robiť a to predávať Damak na európsky trh. Aby ste si nemysleli, že život Dubaj je nejaký jednoduchý, nie je. A nič v živote nie je jednoduché, alebo nič nikomu nepadajú pečené holuby len tak do úst. Každý musí pre to niečo urobiť, aby niečo v živote získal. No a ja som teda v Dubaji sama, už som tu teraz druhý mesiac. A je to naozaj iba pre silné osobnosti, lebo je to naozaj náročné. Ale ja som silná osobnosť, takže zvládam to. A vždycky si tak spomeniem, že ak tak cestujem, dneska som sa odsťahovala z bytu, idem teda do ďalšieho bývania, potom zase do ďalšieho bývania a stále sa takto sťahujem. Som sama v arabskom svete a vždycky sa tak spomeniem, že koľkokrát som už ja takto cestovala. Bola som sama v Amerike, v Las Vegas, v Kalifornii, bola som v New Yorku sama. Potom na Malorke sa stal tiež taký incident, kde som vlastne odišla sama do Palmy a som takto sama presne cestovala v taxíku, som robila video. A teraz zase som v tom taxíku a cestujem sama. A je to také zaujímavé, že ja keby som sa chcela znova narodiť a vybrať si nejakú svoju životnú cestu, teraz si plakala, lebo to je taká silná téma, tak by som si proste vybrala toto. Zažiť ten život takto naplno v tej celistvosti, v tej autenticite, v tej úprimnosti toho, kto naozaj som, čo vlastne teraz robím a čo vlastne teraz zažívam. Takže som na jednej strane rada, že mám túto dobrodružnú osobnosť, na druhej strane ja som veľmi citlivá, veľmi vnímavá, veľmi hlbavá, trošku sa bijú vo mne tieto dve kontrastné črty, ale myslím si, že keby som si mala vybrať, čo chcem v tomto živote zažiť, tak by som si vybrala toto. Takže pozdravím vás z Dubaja a držte palce, verím, že čoskoro namierim na európsky